Vážené dámy, vážení páni, ako ste si všimli, určite budeme hlasovať o novele zákona o verejnom obstarávaní okolo 5, teda plus minus, s tým, že novela zákona má obmedziť fungovanie stránkových firiem. Po kauze piešťanského CT, fakticky stránkové firmy, sa stali symbolom korupcie. Cynizmus a drzosť aktérov tejto kauzy, ako vyťahovali peniaze zo zdravotníctva, peniaze od ľudí, ktorí potrebujú kvalitné zdravotné ošetrenie, fakticky vyhnalo ľudí do ulic. My sme viackrát upozorňovali a opakovali sme, že ignorovanie požiadaviek nespokojných ľudí z námestia alebo prinášanie, povedzme, nejakých polovičatých alebo aj marketingových riešení je zahrávanie sa spokojom na Slovensku. Dá sa povedať, že ako reakcia Smeru na protesty verejnosti prišla v skrátenom legislatívnom konaní, fakticky prišiel návrh novely zákona, prišla novela, ktorá chce obmedziť podnikanie stránkových firiem. My sme návrh Smeru viackrát kritizovali a stále sme hovorili o tom, že tento návrh považujeme fakticky za deravý a zároveň ako marketingové riešenie, ktoré naďalej ponecháva stránkovým firmám veľký priestor, preto sme predložili aj náš vlastný návrh riešenia. Vecný zámer tohto riešenia vznikal ešte za vlády Ivety Radičovej, ale viete, že po predčasných voľbách alebo pred predčasnými voľbami už sme mohli len kúriť a svietiť, takže nedalo sa to predložiť. Môžem povedať, že aj na základe tých udalostí posledných dní sa dá povedať, že Smer si uvedomil vážnosť situácie a Smer a poslanci Smeru začali vnímať aj opozičné návrhy. A tu potrebujem zvýrazniť jednu vec. Veríme, že dnešné hlasovanie napomôže zmeniť aj pohľad na opozíciu. A to z dvoch strán. Pohľad jednak poslancov Smeru a vôbec strany Smer a že pochopia, že konštruktívne riešenia opozície môžu vylepšiť návrhy a môžu, dá sa povedať, tie návrhy urobiť aj kvalitnejšími a údernejšími. Na druhej strane, samozrejme, to dnešné hlasovanie a dnešný návrh môže vylepšiť aj pohľad verejnosti na opozíciu. Minimálne v tom smere, že opozícia predkladá návrhy a predkladá vlastné návrhy rovnako dobré, ako keby opozícia bola vo vláde. Som presvedčený, že len takto vieme verejnosť presvedčiť o svojej pripravenosti na teda uchádzať sa o spravovanie krajiny. O podrobnostiach vás bude informovať Lucia Vitnovská. Ďakujem veľmi pekne. Áno, dnes budeme schvaľovať alebo hlasovať o novele zákona o verejnom obstarávaní, ktorá obchodovanie so schránkovými firmami obmedzuje naozaj len čiastočne a čo je dôležité, neodhaluje konečného užívateľa výhod, teda toho, kto stojí za schránkovou firmou. My zo stranu Most Híd tú verziu zákona, ktorú predložila vláda, nemôžeme podporiť, pretože sme presvedčení o tom, že problém rieši naozaj len čiastočne a to podstatné, aby sme videli, kto je za schránkovou firmou, nerieši. Preto sme pripravili uznesenie, ktoré zaväzuje vládu v spolupráci s poslancami a v spolupráci s Národnou bankou Slovenska pripraviť návrh zákona, ktorý vychádza zo 4 princípov. To sú 4 princípy, ktoré sú nosné pre návrhy, ktoré sme predkladali spolu s kolegom Beblavým. A sú to princípy, na základe ktorých dobrý návrh zákona musí odkrývať toho, kto zo schránkovej firmy skutočne profituje, to znamená konečného užívateľa,
nie len formálneho majiteľa, ktorý môže byť aj bielým koňom, musí riešiť narábanie s verejnými prostriedkami aj pri iných situáciách, nielen pri verejnom obstarávaní, napríklad v zdravotnom poistení, to znamená poisťovňa Dôvera by mala odkryť svojich majiteľov, ale aj pri privatizácii či pri eurofondoch. Musí zabezpečiť naozaj verejnú kontrolu, preto verejný register konečných užívateľov a musí zabezpečiť aj vymáhateľnosť, to znamená reálnu kontrolu v prípade pochybností, nie len formálne riešenie. Náš návrh, ktorý smeroval presne k naplneniu týchto 4 princípov, a ktorý spočíval v tom, že tento register konečných užívateľov by mala viesť Národná banka Slovenska, rozširuje pôsobnosť Národnej banky Slovenska oproti dnešným dňom. Preto sme museli rešpektovať aj pripomienku Národnej banky, ktorú formulovala, že akékoľvek rozšírenie pôsobnosti Národnej banky sa musí notifikovať Európskej centrálnej banke a preto je potrebné pred schválením takejto verzie zákona získať aj stanovisko Európskej centrálnej banky Rady guvernérov. Preto, keď bude prijaté uznesenie, ktoré zaviaže vládu v spolupráci s poslancami a Národnou bankou prijať toto riešenie, ktoré sme navrhovali, vytvorí sa priestor aj požiadať Európsku centrálnu banku o vyjadrenie. My, keď to uznesenie bude schválené, to budeme považovať za vážny politický verejný záväzok strany Smer a môžem len veriť, že nový predseda parlamentu na rozdiel od svojho predchodcu sa vydá cestou rešpektovania dohôd a záväzkov. V konečnom dôsledku ale platí, že plnenie tohto záväzku môžeme my aj verejnosť kontrolovať a samozrejme, že pokiaľ by nebol naplnený, tak ten návrh zákona predložíme my. Keď bude schválená tá novela v znení, ako predložila vláda, tak samozrejme toto nepovažujeme za splnenie požiadavky ľudí z námestí a ako som povedala, preto aj za ten návrh a v tom pôvodnom znení hlasovať nebudeme. Ale pokiaľ sa v dohľadnom čase podarí prijať zákon, ktorý bude naozaj riešiť tému schránkových firiem, budeme to považovať za úspech aj opozičnej politiky, aj ľudí, ktorí dnes protestujú na námestiach. Ďakujem pekne. Dobrý deň, Miroslav Kohut, televízia Teatry. Pani Žitňanská, vy ste to už naznačili ku koncu, že či teda máte nejaký záväzný prísľub od Smeru, že vás podporia a čo v prípade, ak tak neurobia, čo budete potom robiť? Áno, predseda parlamentu prislúbil podporu návrhu uznesenia. Čo budeme robiť? Pozrite sa, ja si myslím, že pani poslankyňa to jednoznačne povedala, že, a ja som to tiež nejakým spôsobom upozornil na to, že to je zahrávanie sa spokojom, teda spokojom na Slovensku. To znamená, že keby to nesplnili, tak ja si myslím, že ulica a námestia znovu by teda mohli veľmi silne protestovať, lebo každý vníma schránkovej firmy ako niečo zlé, bohužiaľ, ktoré je zdrojom korupcie. To znamená, že tuto je možnosť. A musíte vedieť ešte jednu vec, lebo kolegovia niektorí tu teraz vystupovali, že oddialuje sa riešenie. Ak chceme riešenie, tak musíme k tomu získať dostatočný počet poslancov. Aj my sme podali vlastné riešenie, len bolo nám vysvetlené, že v poriadku, vedeli by to prijať, len potrebuje minimálne Národná banka, to čo pred chvíľočkou pani poslankyňa povedala, aj stanovisko ECB. V poriadku, ale potom treba počítať s tým, že to určite chvíľku bude trvať. Keby sme to chceli na januárovú schôdzu, koniec januára, začiatok februára predložiť, to znamená, že už koncom decembra musí vzniknúť nejaké riešenie. A to ešte nemusíme dostať, alebo Národná banka nemusí dostať ani stanovisko, povedzme, Rady guvernérov ECB. Takže preto hovorím o tom, že prvý štvrťrok, tam je záväzok, prvý štvrťrok. A keď sa to nesplní, samozrejme, ja si myslím, že to bude vyvolávať obrovský odpor a to predpokladám, že ani Smer nikto iný nechce riskovať. Dobrý deň, Iveta Gombošová, RTVS. Ja sa chcem spýtať, viacerí kolegovia z opozície hovoria, že ste sa
chytili viac menej do pasce a za tento návrh uznesenia nezahlasujú, lebo si myslia, že by vôbec zákon nemal byť po takejto podobe predložený a radšej by mal byť stiahnutý z rokovania. Nie je to teda pasca podľa vás, alebo aký máte na to názor? Ja chcem riešenie a chcem ho vidieť na stole a chcem ho vidieť schválené. Ja som v rozprave navrhovala vrátiť návrh zákona do dopracovania ministrovi spravodlivosti. Všetci vieme, že tento môj návrh neprešiel v prvom čítaní o návrhu zákona. Návrh zákona je v druhom čítaní, v tej podobe, s ktorou nesúhlasíme, lebo ju nepovažujeme za riešenie. A všetci vieme, že strana Smer za ten zákon zahlasuje. Týmto to môže aj skončiť. Alebo ideme ďalej. A môžeme predkladať naše návrhy zákonov samozrejme na januárovú schôdzu, na februárovú schôdzu, na marcovú schôdzu. Čo myslíte, ako dopadnú návrhy zákonov, ktorý predloží strana Most bez toho, aby o tom komunikovala s väčšinou parlamentu? Nebude schválený. A naozaj v tejto téme by som bola veľmi rada, keby sme videli riešenie na konci. No, ak dovolíte, tak poďme si odkryť nielen Frankovej firmy, ale tých, ktorí hovoria o tom, že to je pasca. Parlamentná demokracia je veľmi jednoduchá. Buď máte väčšinu, aspoň 76 hlasov, alebo nič vám neprejde. My za tento návrh hlasovať takto nemôžeme. Tento návrh novely zákona je deravý, je marketingový ťah. To sme viackrát aj v rôznych reláciách hovorili. Aj kolegyňa Žitňanská, aj ja osobne. Aké sú potom možnosti? Dobre, nezahlasujeme, zákon prejde, a tí, ktorí hovoria o pasci, samozrejme budú znovu burcovať ľudí. Otázne je, čo je zodpovednejšie. Prečo nás sem zvolili občania? Aby sme riešili to, čo ich určitým spôsobom ťaží a aby sme odstraňovali problémy. Ale odstraňovať problémy sa dá tak, že začnete rokovať. Kľudne sa môže stať, že nakoniec sa nedohodneme, ale potom už to bude jednoznačne len a len zodpovednosť Smeru. A samozrejme, tá zodpovednosť môže tu dopadnúť veľmi tvrdo aj na preferencie Smeru. Toto pre nás dôležité nie je. Pre nás je dôležité, aby sme našli riešenie, tak ako pani poslankyňa Žitňanská hovorila. Riešenie, ktoré bude lepšie ako to, čo momentálne navrhuje Smer. Samozrejme, dá sa urobiť to, že buď príjmete aj naše, alebo potom všetko je zlé. Takže všetko a nič to neplatí v parlamentnej demokracii. Keď títo, ktorí nás kritizujú, sa nenaučia, tak ja si myslím, že nikdy z nich nebudú zodpovední politici.